zoberiem mikrofón, síce vy asi nič nebudete počuť, ale vraj nás sledujú nejakí externisti, tak aby rozumeli, čo rozprávam. A asi veľmi živo pamätám, keď som prišiel na túto fakultu pred x rokmi a na jednej z prvých hodín vtedajšia docentka Gažová začala rozprávať, že aké očakáva, že budem citácie na jej kulturologickej práci. A pre mňa to bol hneď dvojaký šok, jednak, že kulturologická práca. A druhá vec, že aké citácie. Ja za celých 5 rokov, čo som študoval, som sa horko ťažko naučil citovať, jakž takž citovať knihu. Hej? A s pomocou citačnej normy ISO 690 som jakž takž odcitoval svoju diplomovku, aj bakalárku, ale keď sa na to dnes pozriem, tak sa na to radšej veľmi nepozerám. A ďalšie úvody vynechám a prejdem rovno k veci. A je niekoľko vecí, ktoré by som rád povedal každému svojmu diplomantovi, ale pre krátkosť času a možno aj nedostatok príležitosti. A pretože je to využiteľné aj pre ostatných, si myslím, že by ste to mali počuť viacerí. A aby ste sa trochu rozcvičili, mentálne nastavili na nejakú prácu, tak vám dám úlohu otvoriť si túto adresu, uro.sk/citácie. A takto. Tí, čo si teraz nesedíte za počítačmi, tak si to nemusíte značiť. Je to rozpracovaná diplomová práca jedného môjho diplomanta. Budeme s ňou nasledujúcich pár minút chvíľu pracovať, takže ak máte vlastnú diplomovku, radšej to cvičte na vlastnej diplomovke. Ja si to tiež stiahnem, pretože to na toto veľmi nemám. Je to také cvičenie nazvané otvorte si ju vo Worde. Toto môžeme zavrieť. Dajte si povoliť úpravy. No a máte s tým problém stiahnuť to? Alebo otvoriť to? Dobre, máte to stiahnuté a otvorené? Dobre. Poďme sa teda pozrieť na to, čo by ste si z tohto dokumentu mali odniesť. A hlavne nejakú dobrú citáciu, prosím vás. Ak, tak iba citáciu. Žiaden pokus o plagiat, že Ctrl-C a Ctrl-V. A takto vyzerá, predpokladám, väčšina rozpracovaných diplomoviek, dizertačiek, odborných článkov a tak ďalej. A mňa z tohto je šľak trafiť ako diplomového vedúceho, pretože keď sa pozriem na takúto prácu, v tejto fáze, ona má 8 strán, OK. Ale keď mi to študent pošle niekedy koncom marca, že už riadne prihára a on chce, aby som mu odobril, že tak, ako to má napísané, tak je to správne, tak je to veľmi neprehľadné, pretože orientovať sa v 50 alebo 70 stránkach textu je naozaj dosť neprehľadné. Za normálnych okolností, ak pracujete slušne a využívate štýly vo Worde, tak tu by ste mali mať takúto navigačnú tablu. Čo je navigačná tabla, uvidíte hneď, keď si prevedieme tento nadpis do nejakého štýlu. Tu mám nadpis 1, tu mám nadpis 2. No a teraz, ak natrúd sa tá navigačná tabla nezobrazuje. Kúrnik šopa. A navigačná tabla. Hej. To je toto. Každý nadpis, ktorému priradíte nejaký štýl, sa vám zobrazí v navigačnej table ako také tlačítko. A ja by som vám teraz odporúčal, aby ste si skúsili ponahadzovať tie kapitoly, ktoré tam sú, teda tie nadpisy, na štýl nadpis 2 alebo nadpis 1, podľa toho, ako to uznáte za vhodné. Aby to bolo trochu plastickejšie, ja si tu vymyslím aj nejaký nadpis 3, hej, tu máme základné typy online reklamy, bannerová reklama tiež dám, že nejaký nadpis 3, tu dám tiež nejaký nadpis 3 a teraz sa vrátim, nech to nie je také jednotvárne, zase k nadpisu 2 a viac už ani nestihnem. Neviem, koľko z vás používajú štýly. Ruky hore.
kto z vás používa štýly aktívne? Super. A je to málo. A na to, aké sú štýly ľahké a aké sú užitočné, čudujem sa, že na nich ľudia majú problém privyknúť. Toto, čo teraz vidíte, okrem toho, že tu máte prehľad o štruktúre, čo ja ako diplomový vedúci ocením, ale dôležitejšie je, že mi to dáva veľké možnosti jednak formatovania, zjednodušeného formatovania, jednak tie kapitoly viem veľmi ľahko presúvať a ďalšia vec, viem na základe tohto generovať náhodne obsah a nemusím sa s tým trápiť sledovaním, že na ktorej strane sa nachádza ktorá kapitola a keď náhodou doplním nejakú inú kapitolu, tak aby som si tam musel potom aktualizovať všetky čísla strán. Robil som to tak dvakrát, aj v diplomovke, v bakalárke. Je to cesta do pekla. Napríklad, úplne bežne sa mi stáva, že niekto mi niečo napíše a tí moji diplomanti neodhadnú niekedy porade kapitol a dajú úplne nelogicky najdôležitejšie veci úplne na koniec a veci, ktorými mohli kapitol ukončiť, dajú na začiatok. Ak to máte urobené takto, vy dokážete urobiť drag and drop a presúvať tie kapitoly úplne ľahko, bez ohľadu na to, že či je toto, čo za tým nadpisom nasleduje, dlhé jednu stranu, jeden odsek alebo 15 strán. To znamená, keby ja som napríklad chcel vstupnú stránku, ktorá má, vymyslím si, že 4 strany, presunúť bez akéhokoľvek rizika, že tam neskopírujem všetko na koniec práce, mne stačí urobiť toto a celá tá úprava je hotová. A toto je podľa mňa jedna z najdôležitejších vecí pri písaní vedeckého textu. A neviem, ako píšete svoje práce vy, ale ja keď píšem, ja nie som ten typ, že by som mal jasné, o čom napíšem. Ja vymýšľam priamo v momente, keď to píšem. A vždy, keď to napíšem, tak vždy, keď sa k tomu spätne vrátim, ešte sa mi nestalo, že by som bol spokojný s tým poradím odsekov, aké sa mi na prvýkrát podarí. Nikdy. A tie odseky sú naozaj niekedy veľmi dlhé. Takže toto je jedna vec, ktorú by som vám dal do pozornosti. Aby ste netrpeli tým, že vás diplomový vedúci ukameňuje za to, že používate nesprávne fonty a nesprávne farby a že naša smernica o tom, ako má vyzerať diplomová alebo záverečná práca, hovorí o úplne inej grafickej úprave. Ešte v krátkosti si prebehneme, ako sa toto dá ľahko upraviť. Ako napokon skoro všetko cez práve tlačítko. Keď si dáte upraviť, máte tu možnosti, tuto ich máte podrobné, ale tie najdôležitejšie možnosti máte priamo tu. To znamená, keď ja nechcem Cambriu ako font, vyberiem si tuto v tom siahodlhom zozname Times New Roman. OK. Toto je nadpis 1, čiže mám pocit, že naša smernica by mala hovoriť, že nadpis prvej úrovne by mal byť 16 pixelov alebo pointov veľký. Ak sa mýlim, neberte ma prosím vás za slovo, ide o ten princíp, hej. Riadkovanie 1,5. A čo tu ešte treba riešiť? Treba tu riešiť ešte farbu automaticky. A v prípade, že sa vyskytne požiadavka, aby boli všetky veci veľkými písmenami, stačí zaškrtnúť všetky písmená veľké. OK. Keď vám potom diplomový vedúci povie, že no, čo ste to tu spravili, tam nemá byť všetko veľkými písmenami, bez toho, aby ste to museli prepisovať, zrušite tento checkbox a máte to v tejto podobe. A ak si poviem, že toto má byť 14-kou Times New Roman, čiernym, tučným, tak to tak bude. A v momente, keď to zmením tuto, zmení sa to všade. To znamená, že ja keď si zmením toto, upraviť, dám si automatickú farbu, ani tu nechcem Cambriu, a samozrejme aj tu chcem 1,5 riadkovanie, ktoré som mimochodom tuto nenastavil. Hej. Tak už mám skoro všetko nastavené. Toto tu je obyčajný text bez riadkovania, ale samozrejme aj tuto nastavím, že riadkovanie 1,5 a mám formatovanú celú prácu z veľkej časti tak, ako by to malo byť. A čo je najlepšie, okrem tejto veci, ktorú ja mám strašne rád, pre vás možno to naozaj, že si môžete ľahko vložiť obsah
vložiť obsah. Môžete si vybrať niektorý z týchto štýlov, ale ak nimi pohrdáte, stačí si dať vložiť obsah, vyberiete si, čo tam chcete mať, aký chcete mať vodiaci znak, či to má byť bodka, pomlčka, čiara alebo nič. Zobrazí čísla strán, áno, podľa šablóny klasicky a tak ďalej, modný, vyberte si, aký sa vám páči, OK, máte ho tuto. A keď si vymyslíte, že ja neviem, toto tu, túto kapitolu, posuniete až na ďalšiu stranu, tak aktualizovať pole, aktualizovať iba čísla strán, OK, túto sa nám sedmička zmenila na osmičku. To znamená, že v ktorejkoľvek fáze vy môžete meniť poradie textu, meniť číslovanie tých kapitol. A keď jediná vaša starosť je, ak to máte v štýloch, pri generovaní obsahu, aby ste si na konci, pred tým, ako dáte tú prácu vytlačiť, dali aktualizovať obsah. A on aktualizuje čísla strán. Ďalšia vec, ktorá s týmto úzko súvisí, je rozdielna paginácia na tých stranách. To znamená, že vyžaduje sa, aby niektoré práce mali číslovanie, niektoré práce nemali číslovanie v hlavičke alebo v petičke. Opäť, nie je to problém. Zobraziť, dáme si, že kde tu zobraziť petu. Revízia. Vložiť petu. Upraviť petu. Vymyslím si, že chcem tu mať číslo strany. Spodná časť strany, jednoduché číslovanie. OK. Alebo okraj strany, nie. Chcem toto. Alebo aktuálna pozícia. No, spodná časť strany. Keď zavriem toto tu, tak tá jednotka bude jednotka, dvojka, dvojka. Predpokladám, že... Čo je ale dôležité, keď si potrebujete vytvoriť novú sekciu, ktorá nemá číslovanie, alebo ktorá má číslovanie a tá pred ňou nemá číslovanie, robí sa to tak, že si vložíte prerušenie strany alebo zlom strany a keď idete do pety a dáte, že upraviť petu, tak tuto máte takéto zaškrtávatka, že rôzne iné na prvej strane, rôzne párne a nepárne strany a niekde tuto ešte sa zobrazuje v novej sekcii a teraz neviem, prečo sa mi to tu nezobrazuje ako na potvoru, ak to potrebujem ukázať, tak nájdu nič. Tu sa zobrazuje taká nenapadná vec, tu je to prepojiť s predchádzajúcimi. Keď toto zaškrtnete, tá peta v sekcii, ktorú vyrobíte, vyzerá rovnako ako peta sekcie predchádzajúcej. Ak to zrušíte, tak vy si môžete urobiť viacero samostatných zápätí. To znamená, že začnete napríklad prvých 5 strán robiť tak, že tam nedáte žiadne číslo, potom si vytvoríte novú sekciu, vložíte číslo, zrušíte prepojiť s predchádzajúcimi a tam si dáte vložiť čísla strán. A tým pádom na začiatku čísla nebudú a potom budú. A jediné, čomu teraz celkom nerozumiem, že prečo mi to teraz nefunguje, akurát keď vám to potrebujem ukázať na seminári, ako sa to má robiť. Počúvam. Ja som ho tam vložil, ale je možné, že som ho vložil na inom mieste. Zlom strany je určite kľúč k úspechu, ale neviem v akej kombinácii. Takže poďme ešte raz, asi to zavriem. Dám si vytvoriť zlom strany po tomto tu. Vložiť zlom strany. A skúsme ešte raz dať petu, zadajte text, upraviť petu. No, ale zjavne na mňa kašle. Odporúčam sa s tým pohrať. Myslím si, že vďaka Google to stojí za tých 10 minút, čo tomu budete venovať. A my sa môžem pozrieť samotné citácie. Toto si zavriem. Alebo vlastne nemusím to ani zatvárať, tento dokument, takisto ani musím, nemusíte zatvárať, len si zavrite petu. Pred nejakými niekoľkými rokmi som objavil stránku citácie.com.
čo je stránka, taký citačný generátor. To znamená, že vy si tam zadáte, že chcete vytvoriť novú citáciu, vyberiete si, čo presne tam chcete dávať a ono vám to vypľuje citáciu presne v tom tvare, v akom to má byť. Keď si napríklad dáte ISBN, vymyslím si nejaké ISBN, ja neviem, že tam si... že slovenské knižky tento citačný generátor trochu obchádza, ale keďže slovenských kníh na nešťastie, v tomto prípade na šťastie, nie je pri diplomovke až tak veľa, tak to nie je problém. ISBN, on to vyhľadá, celé to za vás vyplní, čo nemusíte vyplňať vy, a tuto vám hodí citáciu Ctrl-C, Ctrl-V a máte citáciu presne v tom tvare, v akom potrebujete. Môžeme sa rozliť z domov, nie? A čo sa mi na tomto strašne páči je, že vy si tu môžete vybrať nielen knihu, ale aj také oriešky citačné pre mňa, napríklad článok zo spolupníka, lebo už som sa naučil citovať web stránku, ale článok zo zborníka je pre mňa vždy strašný problém. No a teraz, aby ste si ale... Takto, vy tu môžete vytvoriť aj účet, môžete sa tu zaregistrovať a potom, ako momentálne, napríklad, ja keď si pozriem svoj účet, tak ja tu mám zoznam všetkých svojich citácií, ku ktorým sa môžem vrácať a môžem ich, myslím, aj zdieľať. Ale tento úžasný nástroj nie je ten, ktorý som chcel ukázať. To, čo som chcel ukázať, je niečo lepšie a to je citačný softvér Mendeley. Mendeley spolu s ďalšími softvermi ako Zotero, alebo OneNote, alebo EndNote sú služby určené hlavne študentom a akademickým profesionálom, ktorí s citáciami pracujú veľmi intenzívne. Funguje to v podstate podobne ako tie citace.com. Problém citácií.com je ten, že okrem toho, že vám to vygeneruje nejakú citáciu, to nedokáže urobiť v podstate nič iné. Lenže najväčší problém, aby tá citácia mala správny tvar, tak to je iba polovica problému. Druhá polovica problému je, že ako sa s tým vysporiadať v tej práci vo Worde. A ako potom vytvoriť bibliografiu a nezabudnúť na žiadnu citáciu, ktorú ste si v texte niekedy niekde poznačili. A aby vám to potom niekto nevytmavil, že ste plagiátor, lebo tam našiel nejakú citáciu, ktorá nie je v bibliografii. Je to trochu pritiahnuté za vlasy, ale zase nie je to až tak úplne otrhnuté od reality. Viem si predstaviť, že niektorí ľudia na citáciách naozaj bazírujú a aj tuto našej fakulte svojho času učil chlapík, ktorý tým ako prvé v práci seminárnej pozeral citácie, ak ste to nemali, vrátil vám prácu a nepustil vás aj cez semester, aj keby celá práca bola k veci, len preto, že ste mali zlé citácie. Nikdy neviete, na koho naďabíte. Aj keď teda dúfam, že takýchto ľudí veľa nebude. Dobre, poďme sa pozrieť na ten Mendeley. Mendeley, na rozdiel od citace.com, používa desktopovú aplikáciu a plugin pre Word. To znamená, že vy prvú vec, ktorú by ste teraz mali urobiť, ak sedíte za počítačom, je vytvoriť si tam účet. A... Ja keďže účet mám, ja sa rovno prihlásim. Mimochodom, jak tak pozerám, dá sa tu pripojiť aj s Facebookom, takže by to nemal byť problém a malo by to byť aj celkom rýchle. Súčasťou účtu ale budú aj také veci, že dotazník, alebo nie dotazník, ale taký formulár, že o ktoré oblasti sa zaujímate. To znamená, že v našom prípade je humanitné a spoločenské vedy. Je to dôležité vyplniť pravdivo kvôli tomu, že Mendeley vám na základe toho bude odporúčať ďalšie citácie, ktoré tam dali iní ľudia, ktorí sa zaujímajú o tú istú oblasť ako vy. To znamená, že teraz presne neviem, lebo túto časť Mendeleja ja veľmi nevyužívam, ale neviem, či sa to robí na webe. Mám pocit, že vo webovskom rozhraní vy si môžete túto vyhľadávať, keď si pozriete
papers, hej, dáte si, že mám, že social sciences, tu si dám, ja neviem, že social issues, hej, a tuto mám odkazy na články, respektíve abstrakty, ktoré niekto niekde citoval, hej. Tuto máte tri strany na preview. Niečo z tohto bolo citované užívateľom, ktorý to tam nahral. Hej. Tu máte abstrakt a tak. Čiže tuto môžete nájsť veľmi veľa dobrých zdrojov, relevantných článkov, pretože si treba uvedomiť, že toto nie je služba, ktorú by živili českí a slovenskí študenti. A že Američania tam dávajú veľmi často naozaj aj vedecké články z vedeckých časopisov, ku ktorým sa vy bežne nemáte ako dostať, kým nie ste zaregistrovaní v nejakej akademickej databáze. Mimochodom, druhá služba, ktorá vám umožňuje dostať sa k dobrým zdrojom, je Akadémia Edu. V podstate sociálna sieť, kde si ľudia, ktorí pracujú s akademickými textami, vešajú svoje štúdie a vy ich môžete followovať a tak sa k tým štúdiam dostať. Ale toto, nechcem o tomto veľmi hovoriť a zabieť do detailov, chcem sa vrátiť k tomu Mendelejovi. Čiže ste už tam prihlásení s tým vašim Facebookom alebo vytvorili ste si konto, či ešte treba nejaký čas? Dobre, predpokladáme, že ste tam. To, čo musíte urobiť, je niekde si na stránke tu je, Download Mendeley Free. Download Mendeley Desktop. Táto aplikácia sa dá ľahko nainštalovať. Má to nejakých 22 MB, hádam, to nebude problém pri dnešných stovkách megabajtov, ktoré sa bežne sťahujú. Keď ju nainštalujete, pribudne vám na desktope takáto ikona. A takto Mendeley desktop vyzerá už nainštalovaný. To znamená, vidíte tam niečo podobné, ako ste videli v tých citace.com, akurát, že máte to u seba v počítači. Tuto môžete opäť pridávať vlastné citácie. Add entry manually. Čiže vyberte si, že žurnál, article, book, book section, film, generic. Proste niečo si vyberiete. Pre jednoduchosť dám knihu. Stratený. Môžeme sa pozrieť napríklad marketing v sociálnych sítich, no nech tam nie sú dvakrát tie isté knihy. Milé je, že Mendeley pochopí, že prvé ide meno, potom priezvisko, aj tak sa to hodí v tvaru, tak to on potrebuje, čiže vy môžete normálne písať meno, priezvisko a ja. Pretože už som tam niekoľko computer pressov vkladal, takže si to pamätá. Takisto aj autorov mesta si to pamätá. Takže sa nemusíte bať, že budete písať ako český žandár. Ešte skopírujem ISBN-ko, keďže ho tu mám. Jediná nevýhoda, ktorú som Mendelejovi zatiaľ dokázal nájsť, je práve neschopnosť hľadať na základe ISBN-ka, tak ako ste to pred chvíľkou videli na citace.com. Nerozumiem, prečo to ten Mendeley nedokáže, konkurenčné Zotero to dokáže, ale Zotero má zase iné muchy, ktoré ho stávajú pre mňa osobne na vedľajšiu koľaj. Čo ale je dobré, hlavne ak fungujete, no pre vás možno až také nie, ale keby ste raz chceli pokračovať ako doktorandi,
tak pre vás môže byť zaujímavý aj údaj DOI. Neviem, či ste si o tom niekedy na diplomovom seminári niečo hovorili. Vie niekto, čo je DOI? DOI je v podstate jedinečný identifikátor článkov vo vedeckých časopisoch a zborníkoch. U nás na Slovensku sa to asi veľmi nepoužíva, keďže sa o tom veľa nehovorí, ale tak ako vy máte občianske preukazy, tak každý článok, ktorý niekde zverejní zahraničný zborník alebo časopis vedecký, má svoje DOI a tak ako je schopný citace.com hľadať podľa ISBN-ka a všetko to pekne vyplniť, tak sú americké časopisy, alebo tak je Mendeley schopný z databáz amerických a iných medzinárodných na základe DOI vám vyplniť všetky tieto veci, ktoré som ja teraz musel zadávať ručne. Je to, ušetrí to dosť roboty, ak s časopismi pracujete viac. Pri diplomovke to je taká okrajová vec, ale keď už sme tuto, je to polička hore, stojí to za zmienku. Je dobré, ak citujete napríklad samých seba, no tak to nie, ale ak citujete nejakú prácu, ktorá nie je publikovaná, je dobré, ak to tu zaškrtnete. A to kvôli tomu, aby ten zdroj nebol široko dostupný pre ostatných. Lebo môže sa stať napríklad, že ja by som chcel citovať svoju štúdiu, ktorá nebola nikde publikovaná, ale pokiaľ nebola nikde publikovaná, tak nie je asi celkom dobrý nápad, aby ma silou mocou ľudia chceli citovať, lebo nebudú sa mať vlastne na čo odvolať. Dobre, save. No. A až potiaľ to je to isté, čo citace, ale krása tohto sa ukáže, až keď si nainštalujete do Wordu plugin pre Mendeley. Robí sa to, tuším, priamo pri inštalácii programu. Install Web Importer nie, a tu máte, že uninstall MS Word plugin. Čiže keby som teraz klikol a odinštaloval ho, tak tu bude voľba, že install MS Word plugin. A opäť je to nejaký súbor, ktorý má pár megabajtov. A tento súbor pribudne, teda výstupy z tohto súbora pribudnú na karte referencie. Za normálnych okolností má Word 2010 vlastnú sériu funkcií, ktoré sú schopné spravovať elektronické zdroje, aj iné zdroje. To znamená, že Word štandardne umožňuje generovať citácie, na nešťastie nie podľa normy, ktorá platí na Slovensku. On sa síce tvári, hej, že 690 číselný odkaz a 691 prvok a dátum, ale prax je taká, že ten výstup nie je taký, aký my by sme potrebovali a tým pádom celé Wordovské rozhranie je pre Slováka nepoužiteľné. Ja myslím si, že aj pre Čecha. Mendeley naproti tomu robí to, že umožňuje ľuďom, aby pridávali vlastné štýly citácií. Takže vy si tu môžete vybrať citačný štýl, ale hlavne najskôr musíte vytvoriť nejakú citáciu. No a tu sa dostávam ku kameňu úrazu tých vašich diplomoviek, ale aj k jednej achillovej pete Mendeleja, teda okrem toho ISBN-ka. A napriek tomu, že smernica hovorí o dvoch spôsoboch citovania, a to číselný odkaz, cez ktorý potom na konci strany vložíte poznámku pod čiarou. Ešte existuje druhý, ktorý študenti až tak nevyužívajú, a to je harvardský štýl, respektíve meno rok strana. Čo Mendeley nedokáže, je urobiť ten prvý štýl. To znamená, že Mendeley nie je schopný vytvoriť vám odkaz v texte a zároveň vytvoriť na konci peknú poznámku pod čiarou a tam vložiť odkaz. Toto Mendeley naozaj nedokáže. Dá sa to obísť, keď by ste sa veľmi snažili. Videl som na Google nejaké diskusné fóra, kde chlapíci hovorili, ako to obchádzajú. Nechcelo sa mi to čítať. Dá sa to vygoogliť. Ale nechcelo sa mi to čítať, pretože ten druhý štýl, ktorý Mendeley zvláda úplne excelentne, a dokonca sú ďalšie dva štýly, mi úplne vyhovujú, tak prečo by som mal hľadať spôsob, ako urobiť niečo, čo je problém, keď existujú ďalšie dve bezproblémové cesty. Tá prvá cesta je použiť, ako som vravel, citačný štýl meno rok.
Stretol som sa mnohokrát s vedeckými textami aj z iných univerzít slovenských, samozrejme. A metóda Menorock je, povedal by som, možno aj trochu častejšia ako metóda číselných odkazov. Priznám sa, že neviem, čo vám hovoria na diplomových seminároch. Hovoria vám o tejto metóde niečo? Ja som si schválne stiahol túto metodika písania záverečných prác a tu máte, že B, citovanie podľa odkazového čísla, metóda číselných citácií, ale tu je metóda meno-dátum. A tu máte predpísané, že ak použijete metódu meno-dátum, teda toto je ten štýl, keď máte číselné odkazy, a tu máte, keď použijete meno-dátum, chce to, aby ste generovali takéto citácie. V podstate sú veľmi podobné, akurát, že hneď za meno pridáte rok, aby ste nemuseli vždy, keď sa pozeráte na zoznam bibliografie, pátrať, kde má riadok koniec, aby ste si tam našli rok. Keby som sa napríklad inšpiroval týmto tu. To znamená, že musím ísť na koniec trojriadkové citácie a vidím, že rok 2009. Hej. Dobre. Poďme sa pozrieť, čo s tým vo Worde. Predstavme si, že ja som tu aj videl niekoľko citácií, ktoré sa dajú aj reálne citovať. Neviem, či ich teraz takto narýchlo nájdem. Tuto niekde. Tuto je Michaela Horňáková a jej monografia copywriting. Hej. Momentálne tu robená metódou číselných odkazov. Ja toto zmažem. Mimochodom APOD sa tuším píše, že APOD spolu. Teraz insert citation. A vy si tuto napíšete, že Horňáková, tu máme už copywriting, OK. A pokiaľ chcete, OK, on vám tu hodí Horňáková čiarka v správnom tvare. Pokiaľ veľmi chcete, môžete tu doplniť aj strana, ja neviem, že vymyslím si 23, to už vy musíte vedieť, že ktorú stranu citujete, alebo že či citujete, alebo parafrazujete nejakého konkrétneho autora ako konkrétnu jeho knihu, ale žiadnu konkrétnu časť textu. Hej. Stáva sa to, keď chcete extrahovať podstatu obsahu tej knihy napríklad. Čiže vytvoríte si takéto citácie, keep manual edit, áno, nechcem sa toho zbaviť. Vytvorím si tu ešte jednu, dáme na nejakého brečku, psychológia médií, OK. Hej, a už automaticky mi to tu hádže, že Brečka and Hradiska and Vybíral 2009, pretože sú to traja spoluautori a traja spoluautori vyzerajú v tomto štýle citácií takto. Dobre, aby to bolo ešte do tretice, vymyslíme si, dáme, že O'Reilly. What is web 2? To je nejaká webová stránka. A teraz, keď pôjdete na koniec, môžete si dať, že insert bibliografii a on vám to tu celé vyhodí v tom správnom tvare. To znamená Brečka, Hradiska, Vybíral a tak ďalej. A dôležité je, aby keď si to vygenerujete, aby ste si vybrali správny citačný štýl, lebo by default je tam nejaká úplne norma, ktorá je prvá, lebo začína na A. Ale vy si tu viete nájsť napríklad ISO 690 numerické, české alebo slovenské, plná poznámka alebo author date český alebo slovenský. Proste vy keď si tu dáte more styles, vy si tu môžete nájsť, že Slovak, a tu máte tieto dve citačné normy. Keď si dáte, že Čech, čo oceníte hlavne, keby ste boli doktorandi a išli písať na nejakú českú konferenciu článok, tak oni vám povedia, že ale musíte to citovať takto. A Česi majú v niektorých drobnostiach iný citačný štýl ako Slováci. Napríklad v tom, že nepoužívajú, tuším, hranaté zátvorky, ale iba číslo s bodkou. Hej. Sú to somariny, ale to by ste neverili, ako vám kvôli tomu to dokážu vrátiť článok, ktorý od vás, teda, ktorý chcete, aby zverejnili. Čiže keď si takto doinštalujete citačný štýl, tuto si iba vyberiete, že dám si, že author date, check, full note, nie. Author, full note, numerik, však ja tu nemám žiadneho Slováka.
teda... A to je numerický štýl, ale full outer date. A toto vám hodí správnu citáciu, ako má vyzerať. To znamená, že veľké mená, toto tu môže byť niekedy celé meno, niekedy iba iniciála, podľa toho, ktorý citačný štýl použijete. V zásade však norma ISO hovorí, že akceptovateľné sú oba spôsoby. A tie zoznamy, ktoré si tuto môžete vybrať, a tie zoznamy s tým počítajú a sú stále aktualizované. Takže, výhoda tohto celého je, že v momente, keď presuniete čokoľvek niekde inde, vymyslím si, že presuniete, alebo odoberiete citáciu, doplníte citáciu, presuniete citáciu na inú stranu, nemusíte vôbec riešiť, že či ste na nejakú citáciu zabudli, keď robíte zoznam použitej literatúry. Nemusíte vôbec prechádzať celý Word, jednoducho si dáte vygenerovať bibliografiu a on vám ju vygeneruje správne, v správnom tvare a kedykoľvek do nej niečo doplníte, stačí, keď to dáte aktualizovať, refresh, hej, keď si túto vymyslím, že ešte tu chcem doplniť nejakého ďalšieho autora, no. Čo by sme tam dali? Dám ešte jedného brečku, tam ho po internet. Refresh a tu máte druhého brečku. Automaticky sa to mení. Teda aktualizuje. Takže. Odporúčal by som vám určite si Mendeley aspoň vyskúšať. V prípade, že by ste chceli robiť citácie systémom poznámky pod čiarou, stále sa to dá urobiť tak, že si vygenerujete literatúru a potom si tento odkaz skopírujete Ctrl-C a nejakým spôsobom vložíte do poznámky pod čiarou. Nie je to podľa mňa až také bezpečné, lebo to nie je prepojené priamo s tou citáciou, to znamená, keď sa tá citácia ocitne na ďalšej strane, tak budete to musieť manuálne ustriehnúť. Ale pokiaľ prejdete na tento štýl citovania, ktorý norma 690 pripúšťa, ktorý akceptuje aj naša fakulta podľa tejto smernice, môžete si vo veľmi zjednodušiť život. Ja osobne to robím asi tak, že keď si vkladám nejakú citáciu, vždy si ju zvýrazním v texte, aby som na ňu nezabudol, pomocou nejakej kriklavej farby a úplne na konci iba prechádzam a nahradzam tie žlté políčka teda tým citačným pluginom vo Worde od Mendeleja. Asi tak. No a ešte vám poviem, neviem, koľký z vás používate Evernote. Jeden, super, aj to je úspech. Evernote je ďalšia super služba, ktorú vám dávam do pozornosti. Je to systém na správu poznámok, to znamená rôznych útržkov textu, kvôli ktorým zvyčajne zakladáte Wordovské dokumenty, alebo si píšete na kartičky, alebo si píšete ja neviem kde. Ale mne sa napríklad už
v minulosti x-krát stávalo, že chcel som si poznačiť dve vety, ale musel som kvôli tomu vytvárať Wordovský dokument a tam boli dva riadky napísané. No, tak presne preto to je Evernote. Ale okrem toho ho veľmi úspešne používam ako správu svojich citácií. To znamená, že ja keď idem písať nejakú štúdiu, ako prvé si zoberiem z knižnice tucet kníh, odfotím si strany, ktoré chcem, potom pomocou OCR ich prevediem na text, aby som to nemusel prepisovať. A potom iba každú citáciu pastujem do Evernote. Jedna citácia, jeden záznam. Napríklad tuto mám, samozrejme doplním si aj tagy a takéto veci. Tu mám niečo o mikroformátoch, toto je citácia, tu je strana 231, ona potom pokračuje ďalej, strana 232. Toto z tejto citácie sa nachádza na strane 233. Vložím si tu buď kompletnú citáciu z Mendeleja, alebo citácie, alebo si tam vložím iba odkaz na Martinus, kde mám všetky informácie o tej knihe, aby som sa zbytočne nezabával citáciami, keď ide mi iba o to, aby som vedel identifikovať, v ktorej knihe to bolo. Citáciu môžem urobiť aj neskôr. Dám si tu tagy a jediné, čo potom potrebujem, mám momentálne v tom 78, hej, keď ja si poviem, že OK, hľadám nejakú citáciu, píšem akurát o mikroformátoch, čo by som tam o tom našiel? Dám si, že mikroformáty. Hej, a tu mám. Tuto sa mi to vyskytuje, tuto sa mi to vyskytuje, alebo tuto sa mi to vyskytuje, z tohto je toto citácia. Čiže keď tomu dáte nejaký normálny nadpis, hej, tak viete aj, o čom tá citácia hovorí. Parasociálna strata, alebo parasociálne vzťahy, hej, tak to už viem, že keď si píšem o Facebooku, že niečo psychologické by som potreboval o tom, ako tí užívateľia, si vytvárajú vzťahy, no tak sa tu rýchlo zorientujem podľa nadpisov. Ctrl-C, Ctrl-V do Wordu, poznačím žltou, že toto treba v budúcnosti správne ocitovať, zaraď do literatúry a idem ďalej. A okrem toho je to dobre ešte na to, že ja si tu napríklad dávam veci, ktoré nachádzam na webe, nejaké rôzne články. Napríklad zaujíma ma článok, to je úplne jedno, dám si SME, je to krátke. Zaujíma ma tento článok a poviem si, že v budúcnosti by sa mi mohol hodiť niekde do diplomovky alebo do nejakej štúdie, a teda do dizertačky alebo do nejakej štúdie. Tak na tomto počítači nemám plugin, ale ja si ho rýchlo nainštalujem, lebo to stojí za to. Tam. Pridať do Chromu. OK. Oj. Nie, to tento plugin som chcel, ešte nejaký iný. Evernote, Web Clipper. Dobre, toto som vám chcel ukázať. A hneď ako sa prihlásim, uvidíte, na čo je to dobré. Článok ma zaujme, dám si Evernote Web Clipper. Chvíľku počkám, kým sa spamätá. Super, čo? Reload the page. Pako. Hej. A teraz si vyberiete, OK, chcem tento článok, alebo si chcem celú stránku uložiť, alebo čo? Mne stačí článok. Napíšem si tu tagy, Hedviga Malinová, SME, kauzy, neviem čo. Save article. A keď sa potom pozriem neskôr do Evernote, buď na webe, alebo do desktopového klienta, lebo Evernote má tiež desktopového klienta, v ktorom je to o mnoho rýchlejšie ako v tomto webovom klientovi. Hneď ako sa to synchronizuje, tak tu už mám článok
odborníci sa zastali Hedvigi Malinovej. To znamená, že ja si týmto spôsobom môžem organizovať veľké množstvo textov, ktoré v budúcnosti si chcem prečítať, alebo by sa mi mohli hodiť. Ak si ich správne otagujete, dokážete tam nájsť, dokážete sa k ním spätne vrátiť, lebo ich dokážete nájsť v tých správnych súvislostiach. Týmto spôsobom nemusíte chodiť cieľene iba do knižnice a jednorázovo zháňať literatúru, ale vždy vlastne, keď surfujete po webe, ste schopní vlastne, keď vás niečo zaujíma, ste schopní si ako keby vystrihnúť článok z časopisu, o ktorom si myslíte, že by sa vám mohol hodiť. Možno sa vám nebude hodiť, OK, dopredu nemôžete vedieť, pri najhoršom si ho pri veľkom upratovaní po diplomovke zmažete. Hej. Ušetríte si 15 kilobajtov, budete šťastnejší, budete sa cítiť lepšie, ale možno ho využijete. Keď každý desiatý článok využijete, tak to bude o 100% viac, ako keby ste si žiaden takýto článok nepoznačili, lebo nemáte na to žiaden iný mechanizmus. Podobné služby existujú aj, ja neviem, že jedna tuším, že Pokyt, ale Evernote sa mi páči v tom, že dokáže aj iné veci, nielen archivovať články na neskoršie prečítanie. Napríklad to, že mi tu dokáže archivovať tie citácie. Takže Mendeley plus Evernote plus Word plus plugin do Wordu a to je taký môj základ, ktorý používam. A ešte jedna vec k tomu prepisovaniu citácií. Mám odskúšané, že moje prepisovanie, teda pokiaľ nie ste z obchodnej akadémie a nemáte takéto rýchle písanie všetkými desiatimi, ja nie som ten prípad, mám odskúšané, že oveľa, povedzme, že aspoň o polovicu rýchlejšie, keď si to dáte previesť z obrázku na text, pretože keď máte špičkové OCR-ka, ako ja neviem, že Abby Fine Reader, ktorý si kúpite za pár šupov, tak tam je tá chybovosť veľmi nízka. Existujú aj free OCR služby, že nahráte obrázok a ono vám to relatívne úspešne, povedzme, že 80% textu prevedie v pohode. Lenže 80% textu znamená, že ešte stále tam máte strašne veľa chýb. Vy potrebujete niečo, čo vám bude mať, ja neviem, že 1% chybovosť alebo menšiu. A Abby Fine Reader je v tomto úplne neprekonateľný. Takže ja to robím tak, že si zoberiem knižku, mobil, cvak. A ak treba, tak si vo Photoshope vykontrastujem, ale veľmi často to nie je potrebné. A hromadne si spracujem, ja neviem, že 30 citácií a potom tie, ktoré už priamo potrebujem pri písaní textu a tie potom použijem. A keď mám pocit, že mi zase nejaké chýbajú, opäť idem do knižnice, opäť si naberiem citácie, odfotím si knižky, zase si to urobím cez OCR-ko, preženiem a tak. Z mojej strany asi všetko. Možno len jedna pripomienka. Nerozumiem, prečo teraz som na tomto počítači nemohol nájsť citačnú normu slovenskú, že meno rok. V notebooku ju mám. Ak budete sa hrabať v citačných štýloch, mali by ste nájsť, tuším, tri slovenské štýly. Slovenská verzia meno rok, slovenská verzia číselných odkazov. Toto sa vás asi veľmi netýka. Tie číselné odkazy sú také, že každá citácia je číslovaná v hranatých zátvorkách a na konci celej práce máte zoznam bibliografie. To sa hodí, keď píšete články do zborníkov, ale pre diplomovku asi veľmi nie. A potom je tam ešte tá metóda plných citácií, ale to aj neviem, že na čo sa využíva. Každopádne, poobzerajte sa, oni sa priebežne doplňajú nové. Asi všetko.